Čaute ľudia, opäť vás vítam pri novej reakcii na môjom novom kanáli. Poviem vám, prečo som si založil nový kanál kvôli nejakým dôvodom a rozhodne toto video zajtra vyjde. Dneska by som ho chcel uverejniť toto video a dneska bohužiaľ kamarát niečo natočil, že pohádal som sa s kamarátom. Som zvedavý, čo to bude za video. Rozhodne vítam vás, sa vraciam na YouTube, 20. augusta sa budem vracať na YouTube. Možno, neviem ako, lebo YouTube zmazal kanál Král Hororoviek, teraz ma budete vidieť pod inou prezývkou. A dneska by som vám chcel si pozrieť toto video teda. Jedná sa o môjho kamaráta, že pohádal som sa s kamarátom. A očividne to asi bude so mnou, lebo dneska sme sa pohádali. To vám potom to uvidíte v videu, ale aj sme sa navzájom ospravedlnili, takže sme znova kamaráti. Ale ideme si to pozrieť. Sa trochu potišia. Dámy a pánové, čaute všetci. Teraz vám nemôžem ani teraz ukázať, proste nič sa mi nestalo, jenom mám chcú povedať jednu vec. Som na niečo sklamaný. Nie je to o mojom YouTube, ale môj kamarát mi dneska povedal tak proste jednu vec, že proste máme nabíjačku, že dneska nabíjal. A chcel som vám jednu vec proste povedať, že kamarát mi dneska povedal, čo bol doma aj predtým vymazali ten Král Hororoviek, bol vymazali ten kanál. A povedal, že už ho to nebaví si urobiť nový ďalší kanál, že už ho to nebaví. Ja som mu povedal prečo, on mi povedal, že mi ho neviem za koľko vymažú. Tak ja som asi rozmýšľam, dámy a pánové, fakt, vy sa normálne, že rozpláčete, je mi fakt ľúto, je mi fakt naozaj ľúto. Ale asi to vyzerá, že z Král Hororoviek neboli Kristianom Starečkom, už asi nebudem točiť. Sme na dobro skončili. Kámo, ja neviem, ty z toho robíš dramatické scény, so mnou nebudeš točiť, ale tak ako ja som ti za prvé nič nespravil, za druhé som bol s tebou ako dobrý, vychádzal som s tebou dobrý kamarát a ja neviem, čo ti prebehlo cez hlavu, ale ja som ti hovoril, že YouTube mi vymazal kanály mi vymazal kanál Král Hororoviek a doteraz ma to ešte trápi. Takže ja neviem proste, ako ja ti to mám povedať, vysvetliť ti to. Ja som bol, vždy s tebou kamarát, vždy som sa s tebou dohadoval na určitých veciach a je to proste moje rozhodnutie, to proste neuvedomíš, ale možno kvôli tebe sa na ten YouTube aj vrátiť dokonca, ale aj kvôli fanúšikom hlavne, aj kvôli tomu, že proste sa to všetko tak odohráva, ale ja si myslím, že nie je nutné proste nad tým revať, že už nebudeme kamaráti, ale sme stále kamaráti, že sme sa dneska ospravedlňovali medzi sebou, ospravedlňovali sme sa, tak ja nemám proste dôvod byť na teba nahnevaný, ako trápilo ma to ku srdci, že proste si bol taký odporný na mňa, ja sa ti tiež ospravedlňujem, že ťa to chytilo za srdce, nenatáčal na YouTube a to isté, ty by sa im mohol ospravedlniť a ja si myslím, že teda že pokúsi sa nejako aj na ten YouTube sa vrátiť, ale je proste bolestivé, že YouTube zmazal kanál Král Hororoviek, čo sa môžete dozvedieť v ďalšom videu. Na tomto kanále by vychádza rozhodne, dámy a páni, videa herné. A už mi nezáleží, či budem mať 100, 200 odoberateľov, už mi to bude úplne ukradnuté, lebo aj tak darmo sa na tom budem spoliehať. Proste radšej tých 20 alebo 30 odoberateľov stačí, úplne nepotrebujem nejako byť slávny, predvíjať sa v rámčiku a tak. Kámo, mi je ťa fakt ľúto, ale ja som ti nič nespravil, ja som povedal iba svoj názor, že som sa tak rozhodol, ale keď si to ty, tak sa vrátim na tú YouTubeovú scénu, ale po nejakej dobe, možno v auguste, alebo možno aj začiatok letných prázdnin, ja neviem, ale ty keď budeš odcestovaný v Chorvátsku na dovolenke, tak jak sa môže s tebou stretnúť, chápeš, to nedáva ani proste žiadny zmysel. Takže aj keď toto video síce bude 20. augusta, bude uverejnené toto video, takže lebo možno aj 1. júla alebo 20. augusta, lebo teda limit sa mi skončil na hentom, ako nemôžem proste, jak sa to povie, nemôžem proste publikovať alebo overovať kanály, aby som mal overený kanál, aby som mohol bezpečne pracovať, takže bude to, dámy a páni, trochu trvať, dokedy sa vrátim na YouTube, lebo po takom zlom predstavení, čo mi YouTube zmazal mi Král Hororoviek, sa ťažko budem vrácať na YouTube, takže vieš, a ideme sa teda vypočuť. Je mi fakt akože ľúto, akože
on normálne povedal, že už to nechce proste vytvárať, nebo proste mu to zase vymažu, že za to môže proste YouTube. A ja som povedal, že prečo som na to akože chce vysať, on mi to tak nejako povedal proste. Ja som nemal chuť, vypol som normálne volanie, naštval som sa. Dámy a pánové, je mi fakt ľúto, ale vyzerá to proste tak, že asi je medzi nama koniec. Nie fanúšikovia, ale asi môjim kamarátom. Ale tí fanúšikovia, čo ma sledujú... Kámo, na čo by si dával zbytočný koniec? Na čo by si dával koniec, keď sme roky spolu, naučil som ťa vytvárať, vytvárať sa naučil sám, ale také napríklad, neviem, že som ti pomáhal, pripravoval som ťa na ten YouTube, prečo by si radšej odišiel odo mňa, keď vieš, že ti pomáham s rôznymi vecami a som rád, že ti pomáham, na čo by si odišiel? Kámo, na čo? Čo mi to dobre? Opustí kamaráta, ktorý ti dal nádej do toho YouTube sna. A ja mám tvoj YouTube sen, lenže ja to robím kvôli tomu, že aby mi zase YouTube neodstránil kanál. Takže vieš, ja budem menej točiť na tento kanál proste, lebo ide o to, že mám 7 odoberateľov a poviem ti pravdu, že pre mňa to je tiež najnáročné natáčať, neviem, mali dobre spolu zážitky a také veci, ale ja to neovplyvním proste, tak sa to stalo, tak to tak asi aj bude, no lenže budem sa pokúsiť na ten YouTube čím skôr vrátiť, aby som vás divákov nesklamal. Keďže sa vydávam, asi už si sa vydávam pod novým menom sa vydávam, kvôli tomu, lebo jeden YouTuber volá sa Rišo Raj na YouTube, on sa furt mení meno, neviem ako sa teraz volá. No tak ten mi hackol kanál, z jeho fanúšik mi hackol kanál a automaticky mi YouTube zmázal mi proste kanál, lebo si myslel teda, že som niečo zlého spravil, preto som nič nespravil, preto som nič proste neurobil zlého a mi to zmázali, takže kámo, nemáš dôvod sa proste so mnou lúčiť, kámo, prepáč, ale nemáš dôvod, ja máš úplne vyjadriť sa môžeš tomuto, ale ja som ti fakt nič zlého nespravil, ja som iba chcel, aby si pochopil pravdu, ako to v skutočnosti je s mojou kariérou YouTube a zároveň aj tým kanálom, takže sorry kámo, ale som rád, že sa mi dneska mohol spravedlniť, že ma to trápilo, ak sa proste ku mne tak nejako vybuchlo na mňa, ja to chápem, ale proste sme najlepší kamaráti a na to sa nič nemení proste ako, takže kámo, sorry, ale ja teraz točím videa, dámy a páni, 22, takže ideme ďalej. Niektorí, ale najviac ma sledujú fanúšikovia od Kristiana Starečka, ako neboli Král Horoviek, takže sa veľmi ospravedlňujem a asi vidíte, že proste som nevydal neviem koľko video, nebo proste nestíham to, proste nevládzem, ale nezdávam sa, proste budem to robiť ak môžem, ale nezdávam sa. Proste som unavený, musel som sa proste vyspať z pilu a proste ja sa nezdávam, budem furt točiť, ale proste tu si musím oddychnúť aspoň tak jeden deň, alebo možno budem dneska dorábať to video, ešte neviem, ale dneska mi normálne kamarát proste zavolal, som sa opýtal, že dneska niečo možno natočíme, nebo aspoň tak akože proste si natočím na počítač, ak niečo hráme, hoci čo. A skončilo to presne takto. Takže fanúšikovia, vyzerá to asi, že takto, že asi bude medzi nami koniec, okrem fanúšikov. Kámo, ty nechápiš, ja ťa ľutujem, kámo. Na čo koniec? Z koniec nič nevyrieši, ešte si pokazí celý, ešte sa pohádam, diváci budú nahnevaní, naši fanúšikovia, že sme sa rozdelili. Počúvaj, to robíš veľkú chybu, čo si mohol urobiť. My proste, kamo, ja ti poviem z ľútosti, zaslúžiš si poriadny odber, lebo firemný kanál ťa ešte neodoberal, lebo už 200 odoberateľov. A keby som nebol tvoj najlepší kamarát, tak ti ten odber teraz aj cez ten firemný kanál nedám, bo mi to aj zakázané odoberať. A hovorím ti naozaj, kámo, prosím ťa, nezdávaj sa, choď si ďalej za tým snom a ja si idem. Ale proste asi potrebujem pauzu proste, ako ja viem, nenatáčal som už neviem či 2-3 mesiace, lebo mi YouTube zmazal Král Hororový kanál, ale ja neviem, ja sa možno aj z toho nezdám, ja neviem, ale nemusíš to robiť z toho dramatickú scénu, že sa prestane so mnou baviť, že nebude sa so mnou vôbec vítavať ani nič také. Proste aj ten efekt, čo si dal, že prší a že ja som smutno, ja ťa chápem, kámo, ja si ty to nechcel urobiť, nechcel si to proste urobiť.
že chcel si iba a proste ťa to aj mrzelo. Videl som, že keď si napríklad so mnou písal si správy nebudem ukazovať, to mi hovoril, že to nebudem ukazovať a som s tebou volal, že si sa vysvetľoval ohľadom toho YouTube a ty si teda vlastne sa rozplakal, normálne ťa bolo ľúto, mi ťa bolo ľúto, ale s tým proste nič nevyrieši, že ukončí vzťah, to ešte zhorší situáciu a tým pádom ešte aj fanúšikovia naši budú proti nám budú. Takže kámo, spamätaj sa naozaj, sorry, že som bol taký trošku, že som to spovedal, ale proste to bolo moje rozhodnutie, ale ináč sa to proste nedá, lebo ja už neviem, ako baví ma to stále točiť pre vás, dámy a pani, videá pre fanúšikov, ale nebaví ma, keď musím odznova začínať od nuly odoberateľov, keď som mal na tom starom kanáli Kráľovrovi 200 odoberateľov a teraz má iba poslaných 7. Nenebajte sa, ale toľko som do toho práce dal, toľko úsilia a YouTube by to zmáže. A proste, je mi doplaču proste, fanúšikovia, je mi fakt doplaču, takže chcel som len toto povedať a asi nás už na žiadnom videu asi neuvidíte. Ahojte. Čaute. Kámo, on si proste odíde a nechá zapať tú kameru. Neviem, či to chcel robiť ešte viac smutné, mohol dať do pozadia nejakú hudbu, ktorá by bola smutnejšia. Ale cením, ako fakt naozaj dobre spravené video, ale proste, ak sa naučil som ťa toho veľa, tak jasne, že to vieš. Ale kámo, prosím ťa, nezdávaj to a buďme stále kamaráti. Koľko je hodín? Piatok, Čo vidia, dneska som zase prišiel za Kristianom, zase on mi nevie. Ale nazdar! OK, tak to si ďaláš všetko. Dobre, ahoj. Dobre, dámy a páni, som späť, akože dneska to bude ochutnané, no nebude to čierno-šedá pani. A je to vlastne ako keby postava na Slovensku, Česku sa je legenda o bielej pani, o čiernej pani a na Slovensku je zmenená nejaká nová postava, nejaký druhý ducha. Je úplne, že vydiktovaná nejaká pani proste, ktorá rázom sa prechádza a medzi nami stojí prázdny stôl. Je navždy koniec nášho kamarátstva, ako film, čo sa zastavil v polke scény. Zostali len spomienky, čo pália a hudba, čo už neznie rovnako. Kámo, neviem, čo ti mám proste na to povedať. Je to aj nie taká do plaču, ale proste poviem ti, akože ja som chlap, vydržím, nebudem sa rozrevať medzi divákmi, ale poviem ti pravdu, ako ja si myslím, že urobil si najväčšiu chybu, akú si mohol, lebo ja som ťa toho proste veľa naučil a nenájdeš takého kamaráta, kedysi si našiel, lebo ostatní tvrdil si, že každý ťa obhadzuje niečím na ulici, ale ja to tu nechcem rozoberať na YouTube o tebe, ale proste ja ti by som ti nikdy neoblížil, ani by som ti nikdy nič nespravil, proste ide o to, že nemusíš byť taký, proste skúsme sa viac proste rešpektovať proste, aby sme to mohli dokázať niečo, aby sme ten sen splnili. Lebo takto, keď budeš dávať takéto videá, ako naozaj mi je to smutno z toho mi je síce, ale poviem ti pravdu, prosím ťa, radšej
nedávaj koniec, ani proste buďme stále kamaráti, ale my môžeme ďaleko zájsť. To fakt, to snídalo, ale mi to naozaj snídalo tieto veci. Áno, presne tak. A my sa toto Spoďme, každopádne vidíme sa asi tak ešte o dneska, vidíme ešte točiť video, mám s kamarátov, dám ešte pokračovať týchto videách. Dneska sa niekam prísť. Môžeme. Počkaj. Ideme si pozrieť, čo napísal. Môžeme. Toto je spomienka našej youtuberskej kariéry. Bossing Bastille a Kráľ hororových nost, môj starý kanál, to je bohužiaľ odstranený, dáva čo verujú v sny, v smiech a strach a hudbou aj temnotou, teraz sa cesty rozchádzajú, dážď padá na naše mena a zostáva len ticho, v ktorom znie ozvena všetkého, čo sme boli. Ďakujeme za každý deň, za každý komentár, za každý moment. Koniec je zabudnutie a je... Nechápem prečo zabudnutie zrovna. Čiže ako na mňa úplne zabudnúť, alebo čo, ja nechápem. Zabudnutie a je to len posledný toho našej piesne. Kámo, ja som dostatočne tvrdý a moc sa to nerozplačem, ako tento video je smutné, všetko je smutné, ale ja som veľmi tvrdý chlap, proste ja sa nerozplačem ani za každé video. Viem, ako išlo mi dneska do plaču poriadne, lebo som na teba bol zvyknutý, ale proste buď taký dobrý a proste to nekončí to so mnou, ja som ti fakt nič nespravil zlého, ja som si vám povedal svoj názor, ako to mám ja v skutočnosti s YouTubeom, ako to v skutočnosti ja proste beriem, keď si hodiny práce, odmakané práce proste hodiny práce na YouTube a teraz si predstav, že ty mu makáš celý deň, hodiny práce a minúty makáš celý deň a YouTube ti odstráni tvoj kanál, lebo si niečo urobil, pritom si nič neurobil. Pritom si proste ani mrt si neurobil, vôbec nič a YouTube ti ten kanál proste odstráni. Vieš, aká to je bolesť, keď ti niekto odstráni niečo, odstráni a ty začneš proste ako keby sa proste ničiť alebo urážať kvôli tomu proste, aj ty, to sa môže hocikomu nastať. Takže kamo, sorry, ale ja neviem, ak to vám vysvetliť, ale nekončí a proste ťa budeme znova kamaráti, lebo ako ja si myslím, že vyjadrenie je dostatočne na to dobré a ja si myslím, že v podstate že není proste šanca, aby si ma proste nejako kamaráta proste odišiel odo mňa alebo tak, lebo sme už roky spolu kamaráti, než 2 roky alebo 3 roky oslavujeme, sme spolu kamaráti 3 roky a čo je dosť veľká doba a teraz si predstav, že to proste ešte chce zdať úplne so mnou, tak to nie je dobré proste. Sorry kámo, ale toto odmietam. Bastille kráča tmou, v ušiach len ozvena dní, keď sme boli dvaja. Král hororoviek už mlčí, už nevolá späť. A ja cítim, ako sa náš svet pomaly rozpadá. Boli sme rytmus aj tieň, zmech aj noc, čo sa nebála snou. Teraz je ticho tvrdé ako kameň a medzi nami stojí prázdny stôl. Je navždy koniec nášho kamarátstva, ako film, čo sa zastavil v polke scény. Zostali len spomienky, čo pália a hudba, čo už neznie rovnako. Bastille hrá posledný tón, čo padá na zem ako dážď bez farby. Král hororoviek odchádza do tmy a ja len
pochopíme, že aj konce majú svoj dôvod. OK, ako... Pesnička dramatická, kámo. Sorry, že ti to vyprávam, ale ak to chceš naozaj spraviť, tak to prosím ťa nerob. Neradím ti to, lebo ja si myslím, že dalo by sa nejako dohodnúť, že by sme začali teraz spolutočiť na tom YouTube, ale musíte mi niekto dať tých 200 odoberateľov. Ja bez 200 odoberateľov nebudem proste točiť. Nemám, proste to, aké by som pre nikoho proste netočil v dneskajšej dobe. Takže 200 odoberateľov tu máte a budem rád, keď mi tých 200 dáte, lebo minimálne 130 mi stačí. Nebudem zase pažravý. 130 a vraciam sa na YouTubeovú scénu. Skúste to, dobre? 130, vraciam sa na YouTubeovú scénu. Máte ma tu za tedy, keď to dovršíte. Čaute. Nezabudnite odber a like. Aspoň teraz to poviem posledný krát. A ja sa s vami učím. Učí sa s vami slash a gaming, lebo už si neviem zapamätať to meno, počkaj, pozri sa na mobile. Má nové meno a nevieš to zapamätať. Čakajte. No hej, vám poviem. Slash učí sa s vami. Slash a gaming tu sa s vami učí. Čaute a kámo, prosím ťa, nerob to. Neradím to. Čau, ahojte.